Lekár Jan Karbat viedol kliniku umelého oplodnenia v Holandsku. Hoci sa dlhé roky pošuškávalo o jeho divných praktikách, až po jeho smrti bolo DNA testami potvrdené, že oplodnil desiatky žien bez ich vedomia vlastnými spermiami a v krajine má minimálne 50 až 200 potomkov. Holandský lekár je však len holobriadok v porovnaní s rakúskym biológom Bertoldom Wiesnerom. Ten bol v Anglicku v 50. rokoch minulého storočia takmer jediným darcom spermobanky svojej manželky a stal sa otcom minimálne 600 detí, samozrejme bez vedomia ich matiek o skutočnom darcovi spermií. No, tak ten by mohol založiť politickú stranu Sme rodina. Na prvom mieste kandidátky by mal kandidovať. Nie, ale je to odvaha, nie vôbec. Že tie, no, ale keď niekto daruje, však hovorí sa, že nie len darovanému koňovi, ale aj darovanej spermii, nepozeraj na zuby. Ale... Na šumiaci sa tak hovorí. Na šumiaci. Ja, keď som bola žiačka, tak som svojmu spolužiakovi hovorila, že moja mama mi povedala, že darčeky nosí Ježiško a deti nosí Bocian. A on sa ma vtedy opýtal, a tvoj otec čo robí? Ale vieš, čo najlepšie, že oni mu ešte aj platili za to. Akože. No jasne. Takže ja mám naozaj len jednu, jedinú, jednoduchú otázku, že to len lekár si môže otvoriť takúto kliniku na Slovensku, či aj? No, vieš, uvažuješ vážne o tom na staré kolena? Na staré kolena.